Toto je pohľad do premostenia zbožňovanej stavby všetkými Bratislavčanmi. Je to trošku tak ako postinternetovo ladený priestor. Je to cvičenie v tom, ako vzniká inštitúcia. Nevýhoda tohohle přístupu bylo, že se mohl přijít zeptat opravdu kdokoliv a opravdu na cokoliv. Že keď investujete 1 euro do knižnice, čo vám to vrátí späť, vyšlo z toho, že 2 euro. Knižnice nie sú iba požičaj a vráť. Napriek vlnám inštitucionálnych kritík je vlastne dôležité, aby inštitúcie fungovali. A keď nie sú úplne spoločné, tak ja ich presvedčím na to, aby to bolo spoločné. Začali sme tým, že sme zvedali telefóny novinářom. Vytvorili sme silu, ktorá primela aj ministra kultúry, že vstúpil na naše územie. Toto je stopa, ktorú som odfotil. Tie výsledky môžu byť naozaj veľmi rozmanité, pestré.